Takže ahojte, ja som členka týmu Minecraft Adventure Team LP a dneska hráme na gamerovom serveri Survival Games a som tu spolu s Kladou. Čau! A zase hráme youtubering, jak A je bolo tu aj Paša! A zase hráme mapu youtubering, jak sme hrali v našom prvom videjku. Malo to dosť veľký ohlas, tak prečo to nenatočiť znova? Tak poď. Jo, mám meč, polievka, super. Čo máš ty? Poď, ja mám zatiaľ. A kde si? To si ty? Áno. Dobre, tak ja bežím za tebou. Poď, musíme zabiť tento chlapca. OK, bože, mne sa trošku načítávajú čanky. Ty ho musíš podpaliť. Keby si nemal jedlo, či hunger bar, no tak mi povedz. Poď ho tam, poďme, rýchlo. Poďme ho zabiť. Bežím. Podpaliť Ja ho. už bežím. Musíme ho podpaliť. Ne, ja ho zabijem mečom. Nie, oni šetrí okno, poď tu. Zapal ho. Bum, poď tu, hop, bum. Skáče tu okna, rýchlo, zabij ho. Bacha, však on má diamant. Jo, Jo, zabili sme ho, ale mňa zabil. ty si. Dobre, tak ma spektatuje a hovor mi, že kde sú čestky a tak. OK. Dobre, moment, ja sa musím nájsť. To je to niečo dám. Ne, nič mi nedávaj. Erik. Ale mám diamant. Jo. Moment, koľko? Jo, mám 5 kills. Moment, ja si toto trošku Aj si usporiadam. nemôžem. Toto bude tu. Ty poď, tu pódium. Ne, niekto ide na pódium. Ja viem. Ide na pódium. A aký mám meč? Drevený. No ja mám diamantový. Ide na pódium. Chlapče. Vyberá si čestku. Má tiesička. No a čo? Čo? What the fuck? On tam dal TNT. OK, no tak ideme ďalšiu mapu, ja sa vám ozvem, keď tam budeme pripojení. Takže za 20 sekundov začína, že Klada. Áno. A Klada má nový link, volá sa Klada LPSK. Čo je tento? Aha, to si tu môžem kupovať. Kue ako veľká klada. Quart. Ako strašidelná klada. Hráme. Jo, Golden Apple. Mám Diameč! Oh my god. Poď. Kde si? Klado. Máš nejaký iný meč okrem dia? Nie, a to si ty? Ja som tu. Áno, to si čus. Rýchlo. Tým pôjde nával preč a čutník. OK. Ja mám Golden Apple a jeden... Idú preč. No, ja ti hodím diamant. A kašli na to. Poď, poďme. Rýchlo, zabijeme ho. Tu máš. Poďme, zabijeme ho. On sa zabil? What the fuck? Jak ma mohol zabiť? On sa zabil. Však ja som do neho dala 1 000 000 rán. To je nejaký cheater. Tak ja sa líbnem a ozvem sa vám, keď budeme v ďalšej arene, lebo už aj Klada zdechla. Dobre, takže už máme 15 sekúnd, sme na mape Arabic 3, myslím, že sa to volá. No, Arabic 3. A Klada, čakaj ma ty tam a neutekaj, lebo potom sa nenájdeme. Dobre, tak ja utekam tiež. Kašlem na čestky. Ale počkaj ma, bože. Do Česku. Je moja. Čo máš? Dobre, Máš meč? nemám. Dobre. Moment. Nič. Dobre, idem za tebou hore. Nič tam není. Poď za mnou. Počkaj.
Jo, meč. Emík, dobrý nehoník. Kde je ten dementor? Čurák. Pojď sem, já mám tajný vchod, pojď za mnou. Kde jsi? Pojď za mnou, otoč se. Haló. Ale, dobré, no tak já si zoberem tu čestku. OK, já si dobré čestku. Jo. Meč. Jau. Meč mi daj nějaký. Haha, ale mi dala ten silnější. Nie, tento je silnější. Koľko bere jeden meč? No, oni sú na rovnako. Za ty meč mají meč. Nevím, na čem minutýka. Hej, víš čo? Já jsem smrt. Přišel jsem pro Barta Simpsona. Dobre, poď. Moment, čo je tu? Počkaj, já jsem našel tajnou klíč. A ja. Hej, to je ten jistý. No a nič tu není. Je tu něco? Nič. Ne, vím, co tam je. Jsem to viděl. Nič. Ja lezem po rebríku. To je studňa. Tam něco bude. Počkaj na mňa, nelez tam sám. Kde si? Uá! A čo, nič tu není. A teraz nevím, ako to je. Ty si debil. Dobre, tak... Mohla by tu byť niekde tajná miestnosť. Au! Si blbá? Aj tak by si tak či tak zomrel. Tak som... Dobre, no tak ja sa na schvál zabijem. Tak my sa vám ozveme, keď budeme pri ďalšej aréne. Tak. Dobre, takže sme na mape Arabic niečo, myslím. Dobre, a už ideme. Jo, mám 2 meče. No tak iba jeden. Kde si? Kde si? Kde si? Kde si? Moment, ja mu dám mier. Zabijeme ho. Nie! Počkaj. Ja mu dám mier, taký divný. Zabijeme ho. On má perlu. Máš jeho meč? Áno. Dobre. Dobre, poď. A toto už bude posledná mapka. Že? No. Ale tak už natočíme 8 minút. Vieš čo, sme proti sebe. Ne! Tým? Ne, žiadny tým nebude. Klado, žiadny tým nebude. Proč? Vole. Tak, protože som to řekla. Ja sa nechám zabiť. Ja sa musím nechať zabiť. Ty blbá. Krávo, vole! No a pokiaľ sa vám videjko páčilo, tak zanechajte like. A pokiaľ ne, tak dajte do vody. Zabij ho. No dobre, takže vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj!